Ahojte deti, som zubárka Andrejka Hruba a toto sú moje zubaté rozprávky o zdravých zúbkoch. Pohodlne sa posaďte a povieme si rozprávku o sloníkovi Marošovi a veľkej zubnej kefke. Kde bolo, tam bolo, v ďalekej krajine v čarovnom lese žili krásne zvieratká. Niektoré boli malé, iné veľké, no všetky zvieratka sa spolu pekne kamarátili. Býval tu sloník Maroš, lišiak Tomáš, opica Kubo, psík Teo, myška Lea a veverička Natálka. V lese vládla priateľská atmosféra, všade navôkol voňali lúčne kvety, spievali vtáčiky, na lesnej lúke bzučali včielky a zelenali sa vysoké lesné stromy. Za zurčiacim potôčikom bola v lese veľká lúka. Tráva na nej bola nízka a preto vždy v sobotu, keď bolo v lese dobré počasie a zvieratka už boli naobedované, hrali na lúke lesný futbal. Ako loptu mali veľkú gulatú borovicovú šišku. Bola to najväčšia šiška, akú v lese našli. Vedľa lúčneho futbalového ihriska býval pod šišatým smrekom slon. Bol to ešte malý sloník a volal sa Maroš. Maroš mal dlhý chobot, sivé telo a namiesto zubov mal dva veľké kly. Rád sa o ne staral, pretože chcel, aby boli pekné biele a neboli špinavé. Nikdy nechodil na sobotný futbal bez umytých zubov, veď predsa chodiť za kamarátmi so špinavými zubami sa nepatrí. Keď bola sobota, zišli sa na lúke zvieratka. 1, 2, 3, 4, 5. Iba 5. Počítala myška Lea zvieratka na lúke. Niekto nám chýba, malo by nás byť 6, povedal lišiak Tomáš. Zvieratká sa poobzerali okolo seba a zistili, že chýba sloník Maroš. Sloník Maroš meškal na futbalový lúčny zápas každú sobotu. Ešte ani raz neprišiel presne a vždy ho museli zvieratka čakať, pretože nechceli začať hrať futbal so šiškou bez ich kamaráta. Dup, dup, dup. Ozývalo sa z diaľky slonie dupanie. Už idem, už bežím. Počuli z diaľky zvieratka kričať sloníka Maroša. Prepáčte kamaráti, že znovu meškám. Umýval som si svoje dva veľké zuby, povedal sloník Maroš. Sloník, prečo ti vždy umývanie zubov tak dlho trvá a vždy meškáš na lesný futbal? Spýtala sa veverička Natálka. Viete, kamaráti, že mám veľké zuby, ale kefku mám malú, takú, akú majú v obchodoch pre malé deti. A kým si s takou malou kefkou umiem svoje veľké zuby, tak prejde veľa času. Priznal smutne sloník Maroš. Mrzelo ho, že vždy mešká, ale bol rád, že má dobrých kamarátov a nikdy nezačnú hru bez neho. Sloník Maroš, netráp sa. Pre každého existuje správna zubná kefka. Možno len potrebuješ väčšiu, povedala myška Lea. Zvieratka sa zahrali na lúke futbal a dobre sa zabavili. Sloník Maroš však stále rozmýšľal nad tým, čo mu povedala myška Lea. Možno len potrebuje väčšiu kefku. A tak sa po zápase rozhodol, že pôjde do obchodu a kúpi si veľkú kefku, takú akurát pre jeho zuby. Prešiel týždeň a znovu bola sobota. A sobota v krásnom čarovnom lese znovu znamenala lesný futbal na voňavej lúke s borovicovou šiškou. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sme všetci, spočítala zvieratka myška Lea. A ako to, že sloník Maroš neprišiel neskoro? Zvedavo sa pýtali všetky zvieratka a postavili sa do kruhu okolo sloníka Maroša. Prvýkrát sloník nemeškal a prišiel včas. Umyl si zuby, keď dnes nemeškáš? Opýtala sa veverička Natálka. Áno, kúpil som si novú kefku.
Zvolal šťastne sloník Maroš a vytiahol ju z vrecka, aby ju ukázal kamarátom. Ale sloník, veď to nie je zubná kefka, ale veľká metla. Zasmiali sa zvieratka. Na to im sloník Maroš povedal. Áno, je to metla a je taká veľká ako moje zuby. Každý, kto chce mať krásne zuby, musí mať najprv správnu kefku. Malé deti potrebujú maličkú kefku, dospelí ľudia majú kefku väčšiu. A ja som veľký slon, preto potrebujem túto veľkú hustú metlu. Dobre sa mi s ňou zametá špina a pavučiny zo zubov. Zvieratka prišli bližšie ku sloníkovi a naozaj mal krásne biele a lesklé kly. A od tohto dňa si už sloník Maroš vždy stihol umyť svoje 2 krásne zuby a už nikdy nemeškal na lesný lúčny futbal s borovicovou šiškou.